No, takže dneska si ukážeme, ako dať mafiu do verzie 1.0 a ako dať francúzštinu do tej mafie. Takže hneď ako prvá vec, čo urobíte, je, že pôjdete na Google a sem do tohto proste horného vyhľadávača napíšete speedrun.com/mafia1. To tam napíšete. Bez medzery potom to mafia 1. Tak to dáte proste enter. A ste tu vlastne na tej stránke, kde sú všetky speedruny a tak. A vy teraz prejdete tu hore do resources, takzvané, a úplne dole je napísané Downgrade Mafia to 1.0. Je jedno, či máte CDčko, Steam alebo tak, ale keď máte Steam alebo túto GOG verziu, tak to vám ešte niečo poviem. Každopádne vy najskôr kliknite na toto Downgrade to 1.0 a dáte download, no proste túto kliknete na toto, sa takto stiahne, túto hore to máte, tak to hoci kedy to môžete zapnúť, vypnúť. A teraz je najlepšie, keď vy to vlastne odtiaľto premestíte na plochu a toto vlastne to môžete aj takto si kúknúť, otvoriť. Tu vlastne všetko je, ale to vám ukážem teraz, čo urobíte. Toto môžem minimalizovať, aby sa mi to tu nejak nezavazilo. Vy urobíte to, že otvoríte si priečinok s mafiou. Ak to máte cez ten Steam, tak vám viem ukázať, ako sa tam dostať, teda neviem presne, ako sa tam dostať, ale proste takto nejak by to malo byť a prídete do tohto, proste túto dole do Windows, alebo čo to tam máte, programové súbory, grad 86 tam je, potom do Steam Apps a Common, to by malo byť hneď prvé. A pôjdete do Mafia. Pozor, nedávajte to sem, ale až tuto. Ja tu vlastne nebudem, potom sa k tomu dostanem. Teraz si môžete, keďže to máte na tej ploche, otvoriť ten druhý priečinok a rozkliknete toto. Toto nemusíte riešiť, to je iba návod, ako to urobiť, to je jedno. Takto to rozkliknete. Toto celé skopírujete, je dobré, že to radšej skopírovať, ako to tu hádzať tam proste jedno po druhom. Si normálne skopírujete a hodíte toto všetko, tak to normálne premiestnite z toho priečinku Mafia. Dáte nahradiť, vy tam asi nebudete mať 10, ale to je jedno. A teraz vlastne tu máte, hej. Dali ste tam tú verziu 1.0. Ale sa vám môže stať taká vec, mne to ide už zapnúť, je to z toho dôvodu, že ja tam nebudem mať už ten error, keďže som to opravil. Ale vám sa môže stať to, že vy budete mať error kvôli tomu, že ste najskôr dávali ten downgrade do toho a nie francúzsky jazyk. Že tam je napísané, že nemáte to A, B, to je jedna z tých francúzskych týchto. A druhá je vlastne toto A0. Takže keď som toto dal proste sem, tak teraz mi to proste nejde, hej, že tu nemám proste dvoje veci, lebo to proste tam nemáte, keď ste najskôr robili tak ako ja, že tam dávate najskôr tú francúzštinu. Teda najskôr ten downgrade. Takže zase prídete na tú istú stránku a vlastne tuto je o tom napísané, že vám chýbajú tieto dve, že A0 a AB files. A vy vlastne prídete prosím pekne stále z tých resources, do French language files. Toto rozkliknete, visit link. A tuto jedno po druhom, tuto stačí iba na to kliknúť, sa vám to stiahne, hej. Tu je, že vírusy, to by nemalo mať vírusy. Toto readme txt, to nemusíte vôbec stiahovať, ale všetky tieto stiahovať musíte. Všetky tieto. Som vám teraz výraznil. Takto proste sa vám to tu posťahuje, tuto to máte. Potom je najlepšie to takto vyhodiť na plochu. Dobre, ja to tam mať nemusím, hej. A vy teraz pôjdete a proste to takto, budete tam mať tých všetkých, neviem, 6, 7, koľko to je, neviem. A všetko takto by ste jedno po druhom a vlastne možno, že sa to dá aj skopírovať. Hej, dá sa to aj
skopírovať. Takže môžete to tam tak proste, pardon, som nechcel. Môžete to tam dať aj proste, že to skopírujete všetkých tých 6 či 7 a hodíte ich sem proste do tohto. No a teraz by ste tu ten error mať nemali a Mafia ide vo verzii 1.0 a vo francúzskom jazyku. Prosím pekne. Hej. No tak to je asi na toto video všetko. Ja myslím, že s tým problém nebudete mať. Ak tam bude nejaký problém, tak môžete napísať do komentáru. Ja vám kľudne odpoviem. Tak čau.